Deň začína skoro. Nie kávou, ale vedomosťami. Študujem knihu alebo počúvam nahrávku, aby som bol stále v obraze. Potom si idem zabehať, aby som nabral energiu. Je to mix sebarozvoja a aktívneho štartu. Dopoludne trávim stretnutiami s klientmi. To je jadro dňa. Žiadne dve stretnutia nie sú rovnaké. S jedným klientom riešim hypotéku, s druhým optimalizujem poistenie, s tretím nastavujem investície pre dôchodok. Každý klient má iné sny a potreby. Mojou úlohou je nájsť najlepšie riešenie pre neho. Obed, ten je aktívny. Idem do fitka, aby som si prečistil hlavu a dobil energiu na zvyšok dňa. Je to môj osobný reset. Popoludní rozvoj a hľadanie nových príležitostí. Toto je čas na networking, stretnutia s bankami, s poisťovákmi, kolegami. Vzdelávam sa, aby som bol vždy v obraze. Večer to už je o relaxe a oddychu. Sumarizujem, čo som stihol, pripravujem si plán na ďalší deň, oddych, relax, meditácia alebo kniha.